Milé sestry, bratia, priatelia, hostia, deti, mládež, chcem vás privítať aj v druhej časti dnešnej bohoslúžby. A skôr, než úplne začneme, chcem poprosiť o pozornosť k niekoľkým oznamom. Ten prvý sa týka, možno ste postrehli, že prebieha opäť konferencia ASI. Niektorí tam šli osobne, ale ja len dám do pozornosti, že na nástenke je program a je možné sledovať celú túto konferenciu aj cez internet, jednak buď teda napriamo, alebo aj zo záznamu. A hosťom tento rok, ktorý má zároveň aj kázania a zamyslenia, je Doug Batchelor, autor knihy Muž jaskyne a evangelista, kazateľ zo Spojených štátov amerických. Teraz ešte k tým aktivitám, ktoré sú bližšie k nám. Už budúcu nedeľu 11. septembra pripravujeme jesenné bicykle okolo priehrady, že mnoho vecí už je zabezpečených, ale napriek tomu sa chceme ešte stretnúť k organizačnej porade. Takže pozývam vás na pondelok, teraz najbližší pondelok 5. septembra o 18. hodine sa stretneme a chceme spolu ešte prejsť všetky tie organizačné záležitosti, tak aby aj táto aktivita mohla byť pripravená. A ešte pár organizačných vecí už priamo k budúcemu víkendu, alebo teda k samotnej nedeli. Brigáda na stavanie stanu a prípravu guláša občerstvenia bude v sobotu večer o 19. hodine. Potom v nedeľu od 7. začíname vynášať a pripravovať stoličky, veci a veci s tým súvisiace, stánky. Kto budete chcieť ráno skôr, že nemôžete spať, tak niektorí začínajú už o 6. kuchári, myslím, že ešte skôr. Takže môžete kľudne prísť aj skôr. A kto zase bude mať chuť a bude ochotný prispieť nejakým koláčom, tak ak donesiete, tak určite tí, ktorí sa zúčastnia, tak si radi po guláši dajú aj kúsok koláča. A nezabudnite na prilbu a potom opäť po skončení budeme skladať stán. Ak vydrží až do konca, tak pravdepodobne tradičná zmrzlina. Takže toľko k oznamom. Kto ešte budete chcieť nejaké plagatiky k bicyklom, sú vonku, aj menšie, aj väčšie. Ak by ste chceli ešte nejaké ďalšie, pýtajte, ešte vieme vytlačiť, aby ste mohli pozvať aj svojich známych. Takže zoznamov toľko. A ja už teda chcem oficiálne začať ďalšiu časť bohoslužby a na úvod chceme spoločne spievať a slaviť nášho nebeského Otca. A bude to pieseň číslo 109.
Chceme sa na úvod tiež skloniť modlitbe. Ja prosím o modlitbu brata Miloša Bielika a pri modlitbe ostaneme stáť. Náš nebeský Otče, my ti ďakujeme predovšetkým za život, za zdravie, za deň svätý sobotný, za to, že sa môžeme stretávať na týchto miestach. Ďakujem ti za to, že môžeme študovať tvoje slovo. Ďakujeme, že si nám v tvojom slove zaznamenal všetky veci, ktoré sa majú ešte stať. Ďakujem ti za to, že držíš ochrannú ruku nad týmto svetom a že vedieš ho presne tak, aby boli ukončené dejiny podľa tvojho plánu. Ďakujem ti za to, že si nám tento plán zveril, že si nám vysvetlil, ako to všetko funguje a bude. A preto ti sme veľmi vďační za to, že môžeme rozumieť novej zemi, tomu, čo pre nás chystáš, život večný, život bez hriechu, bez bolesti. A snaží sa nám to aspoň tento svetosobotný deň pripomínať, aby sme viac ako po iné dni sa sústredili na tú budúcnosť, ktorú pre nás chystáš. Prosíme ťa, buď so všetkými, ktorí z rôznych dôvodov nemôžu byť v sobotnom zhromaždení, staraj sa o nich, ochraňuj ich, daj im pocítiť, že je tento svätý deň a daj sa im poznať o svojom slove. Už teraz ti za to všetko ďakujeme. Amen. Amen. Teraz je čas, kedy môžeme svojimi misijnými darmi podporiť aj aktivity tohto zboru a prosím teda o vykonanie zbierky darov určených na prevádzku a činnosť tejto modlitebne. Ja využijem ten čas na pozvanie detí dopredu. Deti už určite vedia, že skôr než začne kázanie, tak pre nich býva ich čas, kedy majú pripravený svoj príbeh. Takže predná lavica je voľná. Dneska som videl cez prestávku, že deti tu máme viacej. Niektoré domáce nám tu chýbajú, máme tu niektorých aj hostí. Takže prosím o vyzbieranie pripravených vrecušok. Deti už medzi tým teda prišli dopredu. Ešte nám tu chýbajú nejaké. Kde sa stratila? Chcem poďakovať za tieto dary určené na prevádzku zboru. Verím, že ich použitie bude požehnané. A teraz teda je už čas pre vás, deti, a ja odovzdávam tento priestor pre príbeh pre vás. Takže dnes bude trošku taká špecialita, pretože dnes nemáme tak úplne pripravený príbeh pre deti, ale máme spolu s deťmi pripravený príbeh pre vás všetkých. Pretože ja som mala pripravený dnes pre deti iný príbeh, ale dnes ráno, keď sme videli, že sa tu deje tá hasičská súťaž, tak mi bolo úplne jasné, že naši chlapci budú chcieť vidieť, čo sa tam deje. Takže sme sa rozhodli, že dohoda bola, že pôjdeme sa tam na chvíľku pozrieť, potom sa vrátime naspäť a budeme si rozprávať príbeh. Ale vonku sa stalo niečo, čo zmenilo trošku ten sled, ktorý sme chceli, a tak sme celú škôlku strávili von. A napriek tomu, že sme si dneska nerozprávali žiadny biblický príbeh, tak si myslím, že Pán Boh sa nás všetkých dotkol veľmi silným spôsobom a my vám o tom chceme spolu s deťmi porozprávať. Takže poďte sem ku mne hore, deti. A spoločne skúsime vyrozprávať dospelákom, čo sme dneska prežili. Pôvodný plán bol, že si pôjdeme popozerať hasičské autá, že uvidíme tú techniku hasičskú a podobne. A keď sme od zborečku prešli tam ku koncu parkoviska, tak zrazu sme videli niečo zvláštne. Čo sa zrazu stalo, deti? Kto povie? Aťko? Odpadol tam jeden pán medzi fanúšikmi, ktorý sa tam pozeral a odpadol.
Áno, zrazu sme videli proste, že sa chlap zosunul k zemi a začali sa tam zbiehať. Bola tam, je tam zdravotný dozor pani zo záchranky, takže okamžite bežala k nemu a vlastne dali ho, on padol takto predkom, takže ho museli celého pretočiť. Pán bol taká riadna väzba, takže asi štyria proste ho tam otáčali. A zrazu my sme teda boli dosť ďaleko, ja som deti ani nechcela pustiť bližšie k tomu, pretože to nie je úplne vhodné a zrazu sme videli, že to nebolo len také odpadnutie, ale čo začala tá záchranárka robiť? Čo sme videli? Čo začala robila? Začala mu dávať umelé dýchanie. Musela mu dávať aj umelé dýchanie a začali mu vlastne stláčať hrudník, pretože ten pán evidentne proste prestal dýchať, zastavilo sa mu srdce. Takže sme boli v podstate nechtia za neplánovanie účastní toho, ako sa spustila resuscitácia toho pána. A teda musíme povedať, že vďaka Pánu Bohu bola úspešná. Po chvíľke už sme videli, že prestali stláčať hrudník a že už tam pobehovali proste s nejakými ďalšími vecami, škrtidlo hľadali a podobne. Takže vyzerá, že teda sa to úspešne podarilo. Už potom, samozrejme, medzi tým tá záchranárka hneď volala im, že tam niekomu, že aby volali záchranku, takže záchranka prišla. Pána si prebrali, natočili mu EKG a brali ho teda do záchranky, takže to bol taký veľmi silný zážitok, ktorý sme tam videli a myslím, že pre deti to bolo prvýkrát, že to videli takto napriamo. A napriek tomu, že teda to vyzeralo v celku hrozivo, neviem, ako to vnímali deti, ale mne sa teda klepali nohy aj ruky, keď som to videla, pretože tiež som ešte nikdy nebola akoby takto úplne napriamo účastná takejto veci, tak sme hovorili, že teda nevieme, či Ujo pozná Pána Boha, či verí Pánu Bohu, ale napriek tomu, keď sme sa vrátili naspäť do škôlky, tak sme sa za Uja modlili, aby Pán Boh dal múdrosť lekárom a aby mu mohli pomôcť, aby ho mohli uzdraviť. Bola tam aj jeho manželka, takže tej museli dať vodu a bolo vidieť, že ju to teda riadne vzalo. No a tým pádom vlastne tá súťaž sa ešte nespustila, takže potom ešte sme sa rozhodli, že počkáme aspoň na jedno súťažné družstvo, ale podarilo sa nám vidieť tri súťažné družstva za sebou. A napriek tomu, že to teda už vôbec nevyzeralo ako niečo, čo by mohlo súvisieť s Pánom Bohom a z čoho by sme si mohli zobrať nejaké sobotné ponaučenie, tak napriek tomu, keď sme sa vrátili naspäť do škôlky a rozprávali sme sa o tom, tak sme nejaké poučenia z toho našli. Bol tam jeden taký zvláštny tím. Čo tomu zvláštnemu tímu sa stalo? Ten stredný. Pamätáte si? Že im netekla voda. Áno. Zistili to všetko, ale zistili, že niekde na začiatku majú zavretý ventil. Mali niekde na začiatku zavretý nejaký ventil, takže tí dvaja vybehli, dobehli na štart, čakali s hadicami pripravení a voda nikde. Takže celé to trvalo asi 15 sekúnd, než teda akože moderátor povedal, že tak teda smola. A rozprávali sme sa o tom s deťmi a prišli sme ku takému vlastne nejakému ponaučeniu, ktoré sme si povedali aj my ako deti a chceme ho aj vám ako dospelákom sprostredkovať. Aké bolo to ponaučenie? Že treba že tímovou prácou sa dajú dosiahnuť rôzne veci. Áno, že aj oni tam boli tí športovci ako tím a že nie je v tíme, že nie je frajer len ten, ktorý bežal s tou hadicou, ale že je rovnako dôležitý aj každý jeden, aj ten, ktorý tam len stojí a mal iba tú jednu úlohu otočiť ten ventil, je rovnako dôležitý, pretože keď si svoju úlohu nesplní, tak aj tí borci, ktorí bežali, v podstate neúčinné, lebo to celé padlo. Potom tam bol aj jeden ženský tím, takže sme si povedali, že vlastne nemôžeme rozdeľovať a hovoriť niekomu, že ty si ešte malý a ty si žena a ty toto nezvládneš, pretože všetci môžu všetko skúšať. A ešte sme si hovorili tretie ponaučenie, že niekedy máme iba jednu šancu na veci, pretože tí, ktorým sa to nepodarilo, tak oni vlastne už druhú šancu nedostali, tým pádom vlastne pripravovali sa na tú súťaž celý rok a tým pádom ich šanca skončila kvôli jednému zavretému ventilu. Ale že teda keď aj sa nám v živote niečo nepodarí, takže proste to nie je úplne taká tragédia, že si hlavne nemáme potom za to nadávať, že? Že keď oni sa stretnú, takže najhoršie, čo môžu spraviť, je, keď potom tomu jednému začnú všetci nadávať, že to kvôli tebe sme
to nezvládli. Takže sme mali dneska s deťmi takú netradičnú škôlku, ale veľmi silnú a ja dúfam, že deťom tento zážitok zostane v mysli. Mne určite teda zostane, bolo to pre mňa veľmi silné a Pán Boh sa ku mne prihováral cez takéto zdanlivo drobné veci a verím, že aj naše deti si zoberú aj do celého školského roka z toho ponaučenia a že budú v svojich školách, v svojich triedách s kamarátmi, ale aj my tu vo zborečku pracovať ako jeden tím, v ktorom si uvedomujeme, že sme všetci rovnako dôležití a že keď jednému z nás nie je dobre a má nejaký problém, tak tí ostatní musia okamžite zareagovať. To sa dalo narátať možno 10 sekúnd, než tá pani, tá záchranárka bola pri ňom a zachraňovala ho. A to boli práve tie rozhodujúce sekundy, ktoré rozhodli o tom, že ten pán bude žiť. Takže ja si prajem, aby aj v našom zborečku sme dokázali takto promptne reagovať jeden na druhého, keď máme nejaký problém. A aby sme boli jeden tým, v ktorom je každý rovnako dôležitý. Aby sme nepremeškali šance, ktoré máme, ale keď aj nejakú premeškáme, aby sme z toho nerobili úplnú tragédiu, aby sme potom sa pripravovali zase na ďalšiu šancu a aby keď Pán Ježiš príde pre nás, nás našiel pripravených a mohli sme ísť s ním a získať to víťazstvo, ktoré má pre nás pripravené. Ja ďakujem za príbeh. Tentokrát to bol nielen príbeh pre deti, ale príbeh s deťmi, tak ako to býva dobrým zvykom pre nás všetkých. Teraz je už čas, kedy chcem privítať hostia, sestru Evku Dubovskú zo zboru Žilina, ktorá prišla s celou rodinkou, deti už ste mohli vidieť a verím, že už aj vy všetci sa tešíte na posolstvo z Božieho slova a ja teda prajem jej aj vám všetkým Božie požehnanie na tento čas. Milé sestry, milí bratia, milí priatelia a milé deti. Milosť vám a pokoj. Od Boha, Otca našeho, od Pána Ježiša Krista, ktorý je našim spasiteľom a od Ducha Svätého, ktorý je našim tešiteľom. Pane Bože, v túto chvíľu, keď budeme otvárať písmo, si veľmi prajeme, a je to priam nevyhnutné, aby si tu bol prítomný. Pretože bez teba a bez tvojho ducha nepochopíme, čo nám chceš povedať. A tak sa ti v tejto chvíli chceme odovzdať. Prosím, zober naše srdce, našu myseľ, zober si nášho ducha, očisti nás od našich hriechov a dovol nám zažiť dotyk, tvoj dotyk, preto aby sme z tohto miesta odišli iný, než sme sem prišli. A ďakujem, že si tak urobil. Máte svoje Biblie? Babka Bieliková, úžasné. Máte svoje Biblie? Tak áno, vytiahnite si ich, prosím. Nech tam nestoja prachom. Napriek tomu, že budeme čítať taký veľmi známy a veľmi známy text, tak napriek tomu je dobré tento zvyk otvárať písmo, nezanechať. A ak máte svoje mobily, tak aj v mobiloch, pretože dnes už naša mládež vyrastá hlavne na mobiloch, ale to nevadí. Hlavne, že tam tá Biblia je a že aj tam ju môžu otvoriť. Otvorme si spolu Evanjelium podľa Marka, 10. kapitolu a tam budeme čítať od 17. verša. Evanjelium podľa Marka, 10. kapitola, 17 až 22. Áno, bohatý mládenec. Keď sa vydával na cestu, kto si k nemu pribehol? Padol pred ním na kolená a pýta sa ho: Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som získal podiel na večnom živote? Ježiš mu povedal: Prečo ma nazývaš dobrým? Nik nie je dobrý, iba jediný, Boh. Poznáš prikázania? Poznáš. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť,
nebudeš podvádzať. Cti si svojho otca a svoju matku. On mu však povedal, učiteľ, toto všetko som zachovával od svojej mladosti. Vtedy sa Ježiš na ňo s láskou zahľadel a povedal mu, jedno ti chýba. Choď, predaj všetko, čo máš. Daj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a následuj ma. Po týchto slovách mládenec zosmutnel a zarmútený odišiel, lebo mal mnoho majetku. Keď som minulý týždeň v piatok premýšľala a prosila Pána Boha v prírode, aby ma niečím oslovila, aby mi dal to, čo má ma zasiahnuť a čo máte počuť aj vy, otvorila som Bibliu a začala som čítať práve toto podobenstvo. OK, hovorím Bohu, ale ako sa ma tento príbeh má dotknúť? Čo mi má povedať? Toľko výkladov som už o tom počula, že už ako viem, čo ten príbeh chce povedať. Čo ma ním chceš naučiť? Prečo práve tento príbeh? Prosím, Pane, ukáž mi praktickú aplikáciu a dopad na môj dennodenný život. Modlila som sa a Pán ku mne začal hovoriť. Predstavil mi človeka, o ktorom som práve čítala. Predstavil mi bohatého mládenca, ako sa píše v texte, ktorý nemal čas strácať čas. Príbeh odohrávajúci sa v Markovom evaníliu začína už skôr ako tu v 17. verši. Začína na začiatku 10. kapitoly, kde je napísané, potom sa odtiaľ odobral a odišiel, Pán Ježiš, na územie Judska a za Jordán. A Ježiš na tomto mieste, na území Judska a za Jordánom, strávil nejaký čas. Neviem, ako dlho a ani o tom nebudem špekulovať, no bol tam dosť dlho na to, aby sa okolo neho schádzali zástupy, ktoré učil, tak ako mal vo zvyku. Samozrejme, tam nemohli chýbať oponenti, ktorí skúšali jeho pravovernosť. A udiala sa tam aj tá krásna epizódka s deťmi, ktoré požehnával, kde Ježiš hovorí veľmi dôležitú vec. Amen hovorím vám, kto nepríjme kráľovstvo ako dieťa, nevôjde doň. Takže v tomto kraji býval mládenec z nášho dnešného zamyslenia. A v tomto kraji začal pôsobiť nejaký nový učiteľ. Zaujal zástupy ľudí, zaujal farizeov, detí a dokonca aj ich rodičov. Asi sa o ňom muselo dosť rozprávať a museli ho byť plné ulice, kostoly, zbory, krčmy a detské ihriska. A pravdepodobne sa o ňom rozprávalo veľmi dobre, čo mne vyplýva z toho, že mládenec, keď prichádza k Ježišovi, tak Ježiša oslovuje dobrý učiteľu. Nemal to mať odkiaľ, pretože on sa s ním ešte nestretol podľa tej 10. kapitoly. Ale naskytla sa mi taká otázka. Prečo tento mládik prichádza až teraz? Prečo ho nevidíme niekde na začiatku tej 10. kapitoly spolu s tými ostatnými zástupmi a s tým davom, ktorý prichádzal k Ježišovi, aby sa od neho nechal učiť. Prečo až teraz, ak ste si všimli, je tam napísané, že Ježiš sa z toho kraja už vydával na cestu preč. On už v tejto chvíli, keď my prichádzame k bohatému mládencovi, on už sa vydáva na cestu ďalej, po svojich cestách. Prečo tam neprišiel skôr a neopýtal sa tú otázku, ktorú kladie, už skôr? Možno, že to neurobil preto, lebo je podobný, ako som ja. Je rovnaký, ako som ja. Nemá čas strácať čas. Nemá čas odložiť svoje povinnosti, aby strácal čas počúvaním nejakého zaujímavého, potulného učiteľa. Inak pripomína mi to Martu. Spomínate si, keď Ježiš hovorí, Marta, Marta, staráš sa a znepokuješ pre mnohé veci, a potrebné je len jedno.
On má predsa svoje povinnosti, prácu, zodpovednosti. Nemôže len tak vybehnúť ani na chvíľku. Aj keby chcel, lebo vedie toľko roboty, že sa jednoducho nedá. Aj keď jeho srdce snaď túžilo vidieť toho, o komu stále susedia hovorili, ale pre mnoho práce sa mu to ani raz nepodarilo. Majetok a z neho vyplývajúca zodpovednosť predsa nie sú len tak. Áno, veľa majetku snaď podedil, no veľa si vydrel aj svojou vlastnou prácou, pretože sa o ten majetok stará. Možno bol výborný manažér, oplýval manažerskými schopnosťami, ktoré mu pomáhali ten majetok zhodnocovať. Možno mal dobré životné okolnosti, ktoré mu pomáhali stať sa ešte bohatším, ako bol. Možno oplýval skúsenosťami, dobrými zamestnancami a kamarátmi. Áno, veľa majetku prináša veľa zodpovedností. Nie je to len tak. Takže prečo pribieha k Ježišovi až teraz? Lebo mal plné ruky práce. Tak ako vždy. Posledné dni počúval o zaujímavom týpkovi, učiteľovi chodiacom a vyučujúcom v ich kraji. Dokonca aj farizeom odpovedal ten učiteľ tak, že sa o tom ešte dlho hovorilo a vzbudzovalo to taký ten šum, ktorý sa dostal až k mládencovi. Ľudia ho nazývali dobrý, pretože z neho išlo niečo, čo iným učiteľom chýbalo. Vyžarovala z neho láska, múdrosť a taký ten pokoj, ktorý všetkým ostatným chýbal. Ale aj tak nemal čas. Vždy si tak povedal, veď neskôr, veď je ešte tu, neskôr, zajtra pôjdem, veď zajtra, teraz ešte musím. Odkladal to stále. Ale keď sa k nemu na poslednú chvíľu dostala správa, že učiteľ už odchádza, predsa si len povedal, že sa ho musí aj on, tak narýchlo opýtať jednu otázku, ktorá sa klade každému učiteľovi. To preto, aby si potvrdil, že to, čo robí v svojom kresťanskom živote, robí správne. Alebo ak úplne nie, či má ešte prípadne podľa tohto učiteľa niečo doplniť do zoznamu, to-do sa to dnes povie, čiže ešte niečo urobiť, ešte toto potrebujem urobiť a už to bude dobre. Verím tomu, že ten človek to myslel úprimne, pretože bol úprimný veriaci. Bol to úprimný Žid, ktorý chcel robiť veci správne. Nie z vypočítavosti. Chcel veci robiť tak, ako sa majú robiť, a chcel to aj v Božích veciach. Preto prichádza za Ježišom, podľa mňa. Keby ho to nezaujímalo, tak za tým Ježišom nejde. A tak v spiechu, ako by naši českí bratři povedali, celý udýchaný, zavalený povinnosťami si pribehol pre rýchlu odpoveď. Padol pred ním v úcte na kolena a pýtal sa celkom rýchlu a nenáročnú otázku. Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som sa stal dedičom večného života? A tu ma veľmi zaujala Ježišova reakcia. 18. verš hovorí. Ježiš mu odpovedal, prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba Boh. Prečo tohto mladého človeka Ježiš takouto odpoveďou akoby zotrel? Na mňa to totiž to tak pôsobí, že ak by som ja za Ježišom prišla, že dobrý učiteľ a on mi povie, ale ja nie som dobrý, dobrý je iba Boh, tak asi sa ma to dotkne. Asi to vo mne niečo tak spôsobí, že prečo ma tak... Áno, prečo ma tak zahriakuješ, prečo ma tak zotieraš? Pod vplyvom Ducha Božieho, keď som na touto vecou premýšľala, prečo sa mňa tak dotýka, som prišla na to, alebo pán Ježiš mi povedal, že Ježiš ho nezotiera, ale pozornosť tohto uponáhľaného človeka zameriava nie na seba. Ako ľudia o ňom hovoria, dobrého učiteľa, ktorý je plný dobrých a múdrych rád. Ale snaží sa s láskou upriamiť pozornosť tohto mládenca i našu mysel, i jeho mysel na toho, kto je dobro. Kto je láska na Boha. Akoby sa mi zdá, že chce povedať, že to, o čom bude celý tento rozhovor,
tak bude o tom, že nie učenie. Toto je moje učenie, ja ti ho odovzdávam a ty si to tam zapíš, doplň a môžeš pokračovať v tom, čo robíš. To není z mojej hlavy, hovorí Ježiš, ale toto bude o Bohu. O Bohu, ktorého si ku mne prišiel hľadať. Ježiš tú slávu vyjadrenú v prívlastku dobrý prenecháva Bohu, tomu, komu skutočne patrí. A aký súvis má táto reakcia pána Ježiša s ďalšou časťou dialogu toho, že nasmerováva tú pozornosť toho mládenca od Ježiša ako učiteľa na samotného Boha? Ježiš ako správny učiteľ, pozerajúca na srdce človeka a vidiac, koho má pred sebou, začne. 19. verš. Poznáš prikázania. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť, nebudeš podvádzať, ctí svojho otca a svoju matku. Ináč taká malá vsúka, všimli ste si aj vy, že tam je niečo pridané? Nebudeš podvádzať. Originál z Deuteronomia znie inak. To nebudeš podvádzať v Deuteronomiu nie je. To tam dodáva Ježiš. Pretože Ježiš pozná srdce človeka, s ktorým sa rozpráva. Mládenec bol podnikateľ a pravdepodobne mu na jeho cti a reputácii dosť záležalo. Samozrejme, tak to má byť. Každému podnikateľovi záleží na dobrom mene. Veď to dobré meno predáva. A tak Ježiš, aby pohľadil srdce mládenca, pridáva tam aj toto. A na tomu potom ten mládenec odpovedá. Áno, toto všetko som zachovával už od svojej mladosti. A aj v tomto momente, keď som s tým textom trávila čas, som v tejto chvíli vycítila taký spiech. Ako by tu bolo cítiť medzi riadkami, OK, učiteľ, a je teda ešte niečo, toto sme si povedali, že toto som dodržiaval, je teda ešte niečo, čo mám robiť, alebo je to všetko a už zase môžem ísť k tým svojim povinnostiam, ktoré ma tam čakajú. Lebo nemám moc času, musím sa vrátiť do práce. Otrhol som sa len na chvíľu a rýchlo sa zase musím vrátiť, aby sa všetko stihlo, čo som si naplánoval. Ešte taký jeden malý dodatok. Toto všetko, čo rozprávam, vy môžete cítiť inak. Ja som toto prežila s tým textom. A ako raz bolo krásne povedané, veci nevidíme také, aké sú, ale taký, aký sme. A tak to platí aj o čítaní. Text nečítame taký, aký ten text je, ale taký, aký sme my. Takže toto je moje videnie toho, čo čítam, lebo ja som taká. A späť do príbehu. Áno, toto všetko som zachovával už od svojej mladosti, hovorí mládenec. A zo spôsobu, akým kladie tú otázku, tú základnú otázku, čo mám robiť, je cítiť, že čaká ešte niečo, čo Ježiš ako učiteľ, o ktorom už vie, že je iný ako tí ostatní, teda takto o ňom hovorili všetci tí naokolo, hlavne teda tí susedia a ľudia, ktorí s Ježišom strávili nejaký čas, tak ako tento Ježiš učí niečo inak? Čo je tým? Je ešte niečo navyše, čo učíš o získaní Božieho kráľovstva? Že by som to zaradil do toho, čo už zachovávam, aby som dostal podiel na večnom živote? Na začiatku položil ten mládenec takú, nazvala som to, že bodovú otázku. A čaká bodovú odpoveď. Tak ako na to bol zvyknutý u ostatných učiteľov zákona. Pretože učiteľ zákona vtedy bol na to, aby vykladal zákon tak, ako to je správne, ako tomu človek má rozumieť. A ten človek mal pochopiť, že áno, toto mám dodržiavať. Preto tých 300 koľko zákonov? Veľa. Preto mali tie zákony, ktoré si očakával, že v bodoch dostane odpoveď. Toto, odfajkať, splnené a ide sa ďalej. A zo začiatku Ježišova odpoveď tento scénar aj naplňala. Nezabiješ, odfajknuté. Nesudzoložíš, odfajknuté. Nepokradneš, odfajknuté. Nebudeš krivo svedčiť, odfajknuté. Nebudeš podvádzať, to je nejaké nové, ale aj to vlastne, nepodvádzam.
Zakladám si na tom, aby to moje meno bolo vždy dobré, odfajknuté. Ctí svojho otca a matku, odfajknuté. A tu v tomto bode prichádza ten zásadný zlom pre mňa. Mladenec tuší, že ešte niečo príde. A tuší aj čo. Čo myslíte, čo malo nasledovať po týchto prikázaniach? Napríklad? Tiež by som ju chcela. Všimli ste si, čo bolo obsahom, alebo ako to nazvať? Ešte malo nasledovať jedno prikázanie. Toto, čo Ježiš vymenoval, je druhá časť prikázania. Pretože keď si prečítame v Marekovi 12. kapitole, tam Ježiš ešte dodáva a milovať budeš bližného svojho ako seba samého. Ale to prvé a hlavné veľké prikázanie ešte len malo prísť. Toto, čo Ježiš najprv vymenoval, to sú naozaj vzťah k blížnemu. Hej, keď si aj tých 10 prikázaní na doskách predstavíme, tá druhá časť je o tých blížnych a tá základná, tie prvé 4 body sú o mojom vzťahu k Hospodinovi. A toto malo prísť, on to čakal. Lebo tá druhá časť už odfajkaná, takže milovať budeš Hospodina svojho Boha, ako to je ďalej? Celým svojim srdcom, celou dušou, celou myslou a celou silou. Toto očakával, že príde. Tu by sa asi na chvíľu s učiteľom rozvinula debata, ako si to učiteľ predstavuje, ako to vyklada, ako by to malo vyzerať. Vydiskutovali by si to. Určili by jasné pravidlá a kontúry tohto prikázania podľa Ježišovho výkladu. Pretože tak to židovskí učitelia a vykladači zákona robili. Poďakoval by sa, priniesol by obetný dar Bohu, pretože bol dobrý veriaci a vtedy sa to tak robilo. A zase by si utekal po svojom, do tých svojich starostí a povinností. Ale toto sa nestalo. Ako tam tá kľačí s odškrtnutým zoznamom veci, ktoré dodržiava, a čakajúc na to posledné, najväčšie prikázanie, cíti Ježišov pohľad. Pohľad plný lásky. Nastalo zvláštnych pár sekúnd, ktoré všetko zmenili. Ticho, ktoré učiteľom, ktorých doteraz poznal, nebolo vlastné, pretože oni mali na všetko správnu odpoveď. Takú tú rýchlu a neosobnú, to ticho bolo zvláštne. Je pri nohách učiteľa, o ktorom počul, že je iný. Ale toto napriek tomu nečakal. Pohľad lásky a súcitu, ktorým sa na neho Ježiš pozrel, prenikli jeho srdce, mysel i celé telo. A on v tej chvíli pochopil, že to, čo bude teraz následovať z Ježišových úst a čo bude počuť, bude niečo iné, než čo čakal. A od tejto chvíle to už nebol ten uponáhľaný, prácou a starostiami zahltený človek. V tejto chvíli sa svet zastavil a on začal preciťovať, čo mu Ježiš začal hovoriť. Jedno ti chýba. Začal Ježiš. Tá krátka odmlka v Ježišovej reči sa zdala byť nekonečná. Choď, predaj všetko, čo máš, daj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a následuj ma. V ušiach mu zneli Ježišove slova. Choď, predaj všetko, čo máš a následuj ma. Toto je to prvé a najväčšie prikázanie, ktoré čakám? To snáď nie. Miluj Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou dušou, celou myslou a celou silou. To snáď nie. To nemôžeš myslieť vážne. Toto je to prvé a najväčšie prikázanie. Choď, predaj všetko, čo máš a nasleduj ma. Miluj Pána svojho Boha. A stále sa mu to tam takto točilo. Choď, predaj všetko, čo máš. Nasleduj ma. V tej chvíli pri Ježišových nohách sa mu zosypal celý svet. Uvedomil si, že nechce milovať Boha takto. Nechce mať tento podiel na Božom kráľovstve. Nechce, pretože mu Boh
za to nestojí. Nestojí mu za to dobrodružstvo, do ktorého ho Ježiš práve pozval. Nechce, pretože by prišiel o to, čo má rád. Má rád pocit uznania. Ja mám rada pocit uznania. Má rád pocit, že keď je za ním vidieť kus dobre odvedenej práce, má rád pocit, keď je vidieť za ním kus dobre odvedenej práce. Ja mám rada ten pocit, keď je za mnou vidieť kus dobre odvedenej práce. Má, on má rád. Ja mám rada. Máš rád. Každý si tam dosaďte to svoje. Pretože každý to máme v niečom inom. U mňa a u teba to nemusí byť o peniazoch. Áno, aj ten príbeh hovorí o bohatých ľuďoch a ďalej to pokračuje. Ťažko je bohatému vojsť cez to ucho ihly prejsť. Skôr ťava tade prejde. Není to len o peniazoch. Áno, aj. Ale nie len. Je to o tom, čo ťa práve teraz napadlo. Z čoho ťa Duch Svätý v tejto chvíli usvedčil, kde máš problém. Tu chcem len upozorniť, že k tomuto textu sme počuli už nie jeden výklad, tak ako som povedala. A toto je ten môj. A možno, a verím, a dúfam, že to nie je posledný výklad, pretože aj to je časť mozaiky. Len časť, ktorú Boh tvorí. Pretože Duch Svätý človeka vedie tak, ako to človek potrebuje. Mládenec nechce Boha milovať takto, pretože by prišiel o istotu, že má veci vo svojich rukách. O istotu, že to, čo si urobí, to aj má. To, čo si vybehá, to sa aj vybaví. Prišiel by o prácu, ktorú má rád. Áno, aj o to dedičstvo, ktoré sa určite nepredáva, pretože dedičstvo je proste všetko. Prišiel by o povesť, dobré meno, ktoré si tak dlho budoval. Možno on, možno jeho otec, možno jeho detko. Stal by sa pre druhých bláznom. Prišiel by o, a dosaďte si tam teraz aj vy, čo vám Boh ukazuje. O čo všetko by ste prišli vy? O čo všetko by som prišla ja, keby ma takto Ježiš povolal? Alebo keby som bola na mieste toho mládenca. Po týchto slovách mládenec zosmutnil a zarmútený odišiel, lebo mal mnoho majetku. Jeho srdce a jeho duch to pochopili, ale on to neprijal. Tento príbeh je o mne. Ja som tým človekom, ktorý vo svojej realite života v poslednej chvíli dňa, alebo možno v tej prvej, hneď z rána, prichádza za Ježišom a pýta sa ho, čo mám dnes robiť, aby som bola spasená. Povedz mi, nech si odškrtám, že to robím správne. A ak mi ešte niečo chýba, ja to zaradím do zoznamu úloh. A predpokladám, že viem už od mladosti, čo mám robiť. Mám kresťanské základy, kresťanské korene, s tým už sa nemusím trápiť. Ja viem, ako veci majú vyzerať. A ja to aj robím. A robím tie veci dobre. A nakoniec, keď ráno kľačím pred Ježišom túžiac počuť jeho hlas a poznať jeho vôľu, Ježiš dohovorí a ja som v smútku a biede. Ježišove slova mi narúšajú celý môj naučený život. Život, ktorý mi vyhovuje, ktorý sa mi páči, v ktorom sa vyznám, lebo viem, čo mám a nemám robiť. Už viem, ako to v živote chodí a robím všetko preto, aby to všetko bolo v môj prospech a blahobyt a aby som veci robila správne. Ale Ježiš to chce inak. Ale Ježiš mládenca i mňa pozval k prvému a najväčšiemu prikázaniu. Tie ostatné sú dobré. Ale najväčšie prikázanie je miluj svojho Boha celým svojim srdcom, dušou, mysľou i telom. Choď, vzdaj sa toho, čo som ti teraz povedal. Potom príď a nasleduj ma. Ježiš mládenca i mňa pozval k milovaniu Boha spôsobom, ktorý sa mi nevždy páči.
pretože mi berie všetky istoty. Sebestačnosť a slobodu. Je to dobrodružstvo, ktoré mi spôsobuje neistotu, pretože veci nemám pod kontrolou. A to je ťažké. Neviem, čo bude následovať, neviem, ako to Pán Boh bude chcieť, a to je pre mňa ako keby vnútorne nebezpečné. Hej? Človek sa proti tomu bráni. Ale ak si človek uvedomí, že len to je ten správny spôsob, ako môžeme získať podiel na večnom kráľovstve, tak nám to začne dávať iný význam, iný zmysel, inú hodnotu. Pane, poznáš nás a napriek tomu nás miluješ, rovnako ako si miloval bohatého mládenca. Veľmi dobre vieš, kde my máme svoj majetok. V Biblii hovoríš, tam, kde je tvoj poklad, tam je i tvoje srdce. Veľmi dobre poznáš naše srdce. To, v akej oblasti nášho života schovávame pre nás to najcennejšie, tak ako aj bohatý mládenec. Pomôž nám rozpoznať, k čomu to naše srdce lne a ak to od nás budeš chcieť, pomôž nám vzdať sa toho, aby sme ťa dokázali milovať tak, ako si to zaslúžiš. Chceme ti byť použiteľní, ale nedá sa to tak, že budeme milovať naše poklady viac ako teba. Pomôž nám s tým a daj nám chcenie i činenie, aby si skrze nás v tomto poslednom čase mohol robiť veľké veci. Amen. Ďakujem predovšetkým nášmu nebeskému Otcovi, ale tiež sestre Euke za to, že aj na tak známy príbeh opäť mohla nám posunúť iný pohľad. A ja verím, že každý si v tom našiel niečo a chcem vám prijať, aby sa to zapísalo nielen do vašich myslí, ale tiež do životov každého z nás. Chceme teraz na záver ešte oslovovať nášho nebeského Otca. Bude to spoločná pieseň číslo 154. A k záverečnej modlitbe potom poprosím sestru Dubovskú. Thank you.
Hospodine, k tejto piesni, v ktorej sme sa modlili, nie je čo dodať. Buď nám milostivý a nauč nás žiť kresťanstvo tak, aby sme dostali podiel na nebeskom kráľovstve. A aby sme tam boli. A aby sme so sebou priviedli mnohých, ktorých máš ešte pripravených. O to ťa veľmi prosím a za to ti ďakujem. Rozpúsť nás teraz so svojim požehnaním. Do nového týždňa a sprevádzaj nás myšlienkami, ktorými potrebuješ, aby sme rozmýšľali. Ďakujeme. Amen. Mne už ostáva len poďakovať a zároveň vám popriať požehnaný zvyšok dnešného dňa, tiež celý týždeň, a to, aby ste každý deň sa vedeli na novo rozhodovať tak, ako si to predstavuje Boh, a aby ste mohli byť jeho svetlom a jeho služobníkmi. Boh vás žehnaj.